Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska si tu zahráme 99 noci a budeme sa snažiť čo vydržať najviac a dohrať túto hru, že Kubo? Áno, čaute ľudia. No takže, ako prvé čo musíme základ vyrúbať nejaké dreva, takže poďme rýchlo na to. Dobre, ľudia, takže ideme zbierať veci, lebo oheň máme na level 4, to je taký ideál a ideme nájsť prvé čestky, takže poďme na to. OK ľudia, máme tu prvú čestku. A v nej padne... A yes, áno, padol dobrý sačok, to sa teším. Takže... Áno, aj môjmu bratovi padol, takže sme lucky. OK ľudia, máme tu ďalšiu čestku. A z tej padne mi... Áno, dobrá sekerka, to sa teším. Dobre, stihol som. Tak počkaj, toto mi nechaj, hej. Ja len... Že čo som pozbieral. OK, toto popapáme a toto pôjde do ohňa. Ľudia, tu ten, čo od nás kupuje veci, teraz od nás chce baviť furt. OK, ale mne to netreba vlastne dávať, lebo ja mám tie základné veci a idem ďalej hľadať nejaké veci po domčekoch, takže poďme na to. Ľudia, no, máme tu dobrú čestku, takže ju idem otvoriť, takže poďme, či tam padne, prosím, nech tam padne nejaká zbraň, by sa mi zišla. Takže, a padol nám revolver, nice, to je dobre, to sa teším. Aj tu je čestka, takže by mohli, ale, máme tu nepriateľov už, takže to vyzabíjame. Aby nás neotravovalo. Nice, dobre, napapáme sa, fajne. Toto som prehnal, skoro som zomrel. OK, a padla mi bandáž, dobre, to využijeme, ne? Kubo, to využijeme. Hej, ne? No tak hej, no, ja som unlucky. Hej, no. No skôr unlucky v tom... dobre, good, sek mi padlo, to nič, to máme obidvaja. Super. A ešte sa dá, urobím, treba nám 30 dreva a 2. To si ešte počkáme, lebo treba nám 2 diamanty od tých, čo tu prídu vlastne. OK, chápem. Dobre, kanister, bum. OK, máme na level 5, to je nice. Teraz ideme dávať do stroja veci. Nejaké drievko mám, takže to sa vyplatí. Tak, použijem revolver. Naboje, tak, dobre. Máme už viacej veci vo craftingu. Áno. Alebo priebežne proste, keď nájdeme nejaké plody. Tak, presne, to som chcel povedať, moja reč. Proste nájdeme nejaké plody a pojeme ďalej, objavujeme, aby sme našli toho čo najviac. Mám revolver, takže sa ma bojte, hej, ale hej, chill, typek. Typek, to není bars typek, ale chill. OK, je to bugnuté, dobre, je bugnutý. Tu nič, dobre, tu je mikrovlnka. Poď rýchlo to. Áno. Potom dámske záchody. Áno, mám tu armor a mám tu čestku, takže to bereme. OK, a padol mi fuel kanister, to je celkom blbosť. Ľudia, máme v stroji, 25 dreva, 31 železa. OK, to je nice, už sa zlepšíme, takže je to na dobrej ceste. Dobrá, Kubo, tu je čestka taká, pozri, čum. Tu je dobrá čestka. Tá je dobrá, tak tu si... Sekera, s ktorou jednou buchne. Ja aj ty myslíš, no tú sekeru v červenej farby, hej. No, tak ju otvárame. A padla mi puška. To je dobré. OK, to sa dá. Ja mám 2 pušky, takže nice. 39 dreva. Kubo, ja som tu len v studni tak našiel pušku. Zoberiem ju pre teba? OK. Takže bereme. Urobíme už len 2 náhrdelníky a
Môžeme lepší crafting table. Áno, presne. Ponesiem tu tovar k tebe. Tu máš. A tu máš aj naboje. Počkaj, tu ti dropnem. Tu sú 2 naboje. OK? Hej. No počkaj. The sky is on fire. Že, no Kubo, neviem či rozumieš, ale že... Nič sa nestane. Že áno, nebo je v požiari. Čo je zaujímavé. Aha, meteority. Oh. Čo sa to tu deje? Ty, ale nás to obkľúčuje, ne? Aha, vlk. Hej? Je, fakt. Jedlo máš? Dobre. Ja mám. Meteorit spadol na zem. Tak, to sa potom pôjdeme pozrieť. OK, Kubo, mám celkom dobré materiály do ohňa. Počkaj, som našiel meteoritové diery. No v nich sú nejaké, v nich je nejaký chrobák, ale toho eliminujem. Hej, dobre, ale je jeden dead, takže musím. Ja som ich dala aj zo sekerou. Takže v poriadku, dúfam. Padajú mi z nich nejaké kryštály, nevieš na čo sú? Zoberi, ani ja neviem na čo sú. Ľudia, napíšte do komentáru na čo sú. Áno, presne, napíšte. Mám tu nejaký, no fakt, ako padajú mi tie proste orečka z nich. Skadiaľ si zobral tie všetky... Čo? Tie... No tam už je, tu už je. No, bum. Dobre, tam ho dobojuj, toho zničím, dobre. Dobre, si mi ho zobral. Ty šmet. A kde je náhordelník? To nám ešte nepadol? Aha, nie, Kubo, tu je jeden v tom. Bum, toho si ja zoberiem. Dobre, máme. Dám ho do tej, hej. Hej. Dobre, ty vole, aký headshot som mu dal. Bum. Dobre, dokončí ho, hej. Mne už došli na boj. Dám revolver. Dobre, revolver dole jeden. Kubo, bacha, hej. Dobre, fú, dobre. Môžem zobrať kľúč? Jasné, môžeš, jasné. Dobre, no poďme dnu. OK. Ale tu nebude čestka, hej, je tu čestka, poď si ju zobrať. Dobre, mám decko. OK, dobre, mám decko. Ja by som šiel už aj rovno na druhé. Nie, to ešte nie? Nie. Dobre, a ja poberem jedlo, decko mám, hej. No neviem, či tento deň. Vidíš? Aha, tam vidím. Strajam, ustaľo, hej. Bum. Bum. Nemám, počujem. Dobre, ľudia, máme druhé dieťa. Nice, super. To sme dali rýchlo. Ale ľudia, iba zoberieme dieťa a budeme to začínať. Ale čestku ešte vyber. Ale rýchlo na čestku. Hej, poďme. Prepáč, sorry. Jej, sa mi to buguje. OK, nice. A ja mám bandáž, takže... No, už je to ten šmet. Hej, už idem. OK, mne padol ďalší good sek. Mňa asi drbne. Dobre.
Nice. Ja pozbieram tieto vecičky. Yes. Ty vole. Dobre, poď niečo mne dobre. No mne... Kubo, bacha na to. Počkaj, toto. Hej. Á, hej, dobre, máme. Bacha, hej, Kubo. Dobre, počkaj, idem za sekerkou odraziť. Dobre, jeden dole. Jo, to ten beťar. Kubo, bacha. Kubo! Pomoc. Matiša, chodni. A tam... Zabij ho a rýchlo ma oživ. Počkaj, čo? Matiša, ho zabij so zbraňou. Ty myslíš vážne, že zomrieš? Ja nezomriem. Ma nestresuj. Dobre, už odobí sekerkou. Nie. Poď ho. Bandáž. Ja som si to nevšimol. No poď. Dobre, poďme. Nemám veľa HP, hej. Pripravme sa. Máme naboje. 3, 4. Sprint. Poď. Dobre. Ľudia, asi ich dáme. Dobre, máme. Bacha, hej. Zase ma ten bot dáme. No, Riti zase noc bude. Tak to není baš dobre, ja už nemám naboje. Dorazo. Bacha na pasce. Dobre, máme. Berem kľúč, hej. Rýchlo, poď. Mám kľúč. Dobre, ľudia, paráda. Ber bandáž, tu ber bandáž. Počkaj. Či ju zoberiem ja. Poďme do vnútra už. Poď. Aha, čestá. Dobre, počkaj, ja zoberiem decko. Máme. Dobre, ja mám tu lepšiu baterku. OK, nice. A ja mám medkit. OK, mohlo byť aj lepšie. Hej. A zoberiem ešte cestou tie jedlo, hej. Počkaj, tu si... Bacha na pasce, hej, po tu sú. Mám dieťa, hej. Ok, ja zoberiem jedlo. A ja som pobral nejaké. Joj. Som ja. Nič, pôjde, mám. Ukazuje mi you are hungry. Však niečo, daj si, počkaj. Dobre, ja som si dal toto. Aj ty? Som tu. Dobre, ľudia, paráda, máme tretie decko. Ok, ja sa nájem tu, dobre, takže... Počkaj, ja len tu veci. Dobre, máme ďalšie decko. Nice. Zatiaľ nám to ide mega dobre, takže nejaké drevo by som na toto. Za ďalší deň myslím, že pôjdu kultisti a získame ten druhý náramok. Ok, ja sa nájem. Aby to bolo mega. Dobre. Dobre, ľudia, máme 3 deti. Paráda. Kubo, aha, čo mám? Tento drôt. Dobre, daj ho niekde. Kde ho môžem dať? Daj ho tu. Tu? Medzi to, tak? Tiež. Tu bude taká ulička v bejske. Ešte máš? Hej. Ešte mám. Nice. Čo? Urobíme to oplotenie. Hej, presne. Hej, toto ma tiež napadlo. Ľudia, dali sme nápad, že urobíme oplotenie okolo a tak si tu dáme stoličky a tak na nich budeme pozerať, tí kultisti cez to budú prechádzať. Presne tak. A ľudia, keď tu bude 10 lajkov, budeme natočiť video. Stávame tu najbezpečnejšiu bejsku. Takže dávajte lajky, a aby sme mohli natočiť ďalšie videjko. OK, ľudia, mám tu čestku, takže Dobre, good. ďalší deň ešte nejdú kultisti. Nejdu ešte, ne? Vlastne nehlasilo ešte. Nehlasilo vraz zase. Dobre, a padla mi ten totem. No tá postavička, vieš. Mi padla úplná blbosť. Iba tento sme dali. Ďalší už naozaj. Počkaj, aha. A nevykraftím dobrú posteľ. Máme na to. No dobre.
daj ich vedľa tých. Hej. Tak pekne. Počkaj, jasné. Že tu budeme mať proste takú farmu. Farmu, hej, v posteli, ne? No potom na ďalšom je gigantická posteľ, čo je nice, ako... Všetky postele dáme. Ty počúvaj mi, vieš čo som zistil? Keď kúpime tento procesor, je dobrý do ohňa. Takže máme aj radar, môžeme potom vykrať. Hej, takže... Dobre, máme dosť toho materiálu, ale na ďalší deň by som išiel po drevo. OK, dobre. Všetky tie saplingy, ako sadeničky, dávaj na jednu kopu, hej? Dobre ľudia, môžeme vykraftiť aj ešte toto, poslednú vec. No daj, čo to? Yes, áno, dobre. Ale ešte sa nám zvýši, takže v pohode. OK, radar. A počkaj, to vieme, čo s tým skenovať? Kde sú diamanty a aha, tie veci. OK, nice. Dobre, chápam. Takže tak, ty... Na tom nič, ani také nie sú tam šiestky. Nemáš nejaké papaníčko, lebo som veľmi hungry. Ale nezvládnem, tu mám nejaké. Tu máš aj. OK, dobre. Takže, Kubo, bereme zbranie, hej, a ideme na nich. Dobre, najprv strelcov, hej. To je proste pravidlo, strelci sú number one. More. Dobre, jeden dole. Ja nemám naboje. Kubo, dajme ich cez tie, áno, ja ich dávam cez tie vecičky. Dobre, typci, poďte táde, áno, presne tak, presne. Ľudia, musím prečítať. Počkaj, kde je strelec, tu je strelec. Do prčic. Zabijete? Nie, prežijem to, dúfam. Dobre, mám strelca dole, prežijeme to. Hej. Dobre, tu je, poď, nahnaj ich na toto. Na toto ich nahnaj. Tak, presne. Dobre, vyzabíjaj to. Ja idem jedlo. Hej, a ja mám nejaké jedlo, takže... Marti, sú tu ešte jedno naboje. OK, díky, ty... Ja sa nájsť. Hej, zober. Ja si dám tiež tu. Tu máš naboje. OK, díky, fakt. Si svoj zobral. OK, ja prebijam gany. Ty počúvaj, ale nám to ide dobre. Ako tieto vecičky, čo tu padli, nám sú dobré. Takže... Super. OK, nice. OK, Kubo, treba nám už len jeden náhrdelník, aby sme mali na tú najlepšiu posteľ. Paráda, dáme to vedľa seba. Presne, tak, presne. Hej, presne, pre deti. Budú spolu špinkať. Dobre, tí kultisti ich zoberieme. OK. Dáme ich do ohňa. OK. Pozeraj teraz, koľko jedla. Dobre, Kubo, tu sú sadeničky, nezasadzuj ich ešte, hej? Získavam viacej, aby sme mali fakt toho veľa. Kultistov môžeme dať do toho, hej, ohňa. Už by sme mohli dať na level 5. Ja dám tu jedlo. OK. Som zabil. Zaujímavé by ma, čo je to? Čo? Ale ja chcem s tebou točiť 99 dní, hej? Takže... Dobre, ideme. Kubo, toľko sadeničiek som dal. Víš, koľko dreva potom bude? Veľa. To ti môžem zaručiť. Dobre, Kubo, ja by som teraz išiel drevo do... Pozri, poďme vyťažiť toto. Čo? No tu sú tie dreva. Joj, dáme do ohňa? Hej. Kámo. Nice. Počkaj, keď zmiznú tie konarity, jo? Hej, ale ešte nesaď, hej? Lebo potrebujeme... Kámo, to koľko toho je? No, je toho dosť. Počkaj. Počkaj, ešte jeden. Dobre. No, Keu, rýchlo to ber. Tuto nás prídu tí typci. Hej. Máme už? Ešte nie, trošku nám treba. Poď, či nie, ešte nedáme. Dáme,
Dobre, ľudia. Môžem zasadiť? Áno, jasne. Dobre, bum. Dobre, ľudia, teraz sa nám len tak ľahko neminie drevo. Tak, presne máme... Au, ale v poriadku, prežijem to. Išiel by som po nejaké jedlo, ne? Čo ty na to? A ja, idem. Kubo, ja mám v pláne, dobojujeme s tými typkami a vieš čo? Pôjdeme do toho biomu lávy. Vieš tam, proste tam pôjdeme, vrakujeme to tam a ja by som sa pripravovala už na ďalšie decko. Úplne. Takže ja sa bojem skrývať za stromy a tak. Ja budem skákať okolo. Hej, tak. Proste taktiky 1000. Dobre, no poďte sem. Len teraz nemôžeme zomrieť, to by bol big fail, ne? No, už idú. Dobre, hlava. Dobre, strelec je dole. Dobre, a ja mám strelca dole. Dobre. Dobre, dole. Mne sa už nezdá, že máme strelcov, či? Hej. Ty počuj, ale to ten sa tu bugol. No, poďte sem, chlapci. Poďte sem, jo. Poďte sem. Tu typek. Tak, presne. No a ešte 1, 2, výborne a bum, hlava. Možno. Bum, dobre, dole. Dobre, dávame, tak, výborne. Hej, a Kubo, ideme vykraftiť najlepšiu posteľ. No tak dobre, nech sa páči. Počkaj, ešte som nedal do toho. Bum. Dobre, ľudia, ideme dať ku posteľom. Už máme zbier posteľov. Tak. Výborne, nice. Dva diamanty. Hej, a ja som dostal 2 diamanty, pomáme všetky postele. Kubo, ideme na ten lavový biom? Poď so mnou. A nejdeme na to dieťa? Fú, ešte nemám na to. Tam som podľa mňa dal. Hej, tá ideme? Počkaj, idem sa... Pôjdeš za mnou? OK, idem. Počkaj. Dobre. A už máme celú mapu, takže by sme mohli, hej. Máme ísť. Tu, presne tam, hej. Tá tam ukazovala, že... Dobre. Myslíš, hej, je to tam. Ja som hovoril. Tebe masti. Dobre, mám. Ja vám tak budem strieľať, hej. Bože, som ja tam. A tu sú, hej, no. Dobre, prepáč mi. Čo? Ajaj. Oni idú na naše bejsky. Nie. Kubo? Idź si dráty. To nic nie dobra. Dobre, tú polku jedla. Vidíš to? Hej, vidím. Idem na to. Ja už, dobre, ja som vykraftujem. Po tú stadion. Počkaj, začni od mojej, ok? OK. Dobre, počkaj. Stačí iba, aby sme ti aj deti zakryli. Dobre. Kameň nemusí. Kubo, poď tu dreva vyťažiť. Na toto, čo tu. Už sú? Hej. Tak teraz bude ich veľa. Bude, no. Dáme ich všetky do toho a vykraftíme steny. Tak. To sa vyplatí. A ešte nezasadzuj, musíme viacej zohnať semienok. Dobre, koľko nám to dá dní?
55 a plus... Počkaj... 8. Dobre, ne? No. Ešte niekto... Hej. Dobre, ja ešte idem získať nejaké semienka, dobre? Dobre, ja začnem. Jednu stenu menej. Hej, ja si myslím, že my celkom dreva máme dosť. Ja to nebudem robiť veľké, aby sa si toto... Chápeš? Hej. Hlavne nech sa tu všetko zmeští. Zmeští sa tu všetko. Máš jedlo? Nie, ako mám hunger, ale nemám ako žiadne jedlo, no, v ruke. To je jak veľa, Kubo. Dá sa deničok. Hej. Dobre, ale už chod to zasadiť. Však sadím. Hej? Hej. Pozri. Netreba. Beriem ti. Dobre, poďme radšej do toho, lebo už je 66. A to už nie je sranda. Nie, no. No je to sranda, ale... Rozumiem. Dobre, idem tam. OK. Kubo, keď vyrastú tie stromy, my budeme mať toho miliardu. A niektoré stromy budú trošku krivo, ale nevadí. Aj nejaké jedlo som mal. Tak. Teraz je 11, vieš koľko bude? 50, aj viacej možno. Aby som išiel tam, vykraftiť nejaké veci. Kde si zasadil? Už vidím. Ono nevidno všetky, chápeš, ale tu je ich oveľa viacej. Než vidíš. Fakt, to je mega. Ale pôjdeme, tam bola taká tá vecička. Dobre, koľko máme dní? 70. Potrebujeme to už decko získať. To není dobre, lebo ja nemám veľa nabojov. Gigi, ale mám nejaké. Ale nejdeme na nich. Ja nejdem na nich. Matej nejde na teba. Ten je dobrý. Kubo, vidíš toto? Tu je medveď, hej, bacha. Hej. Čo je toto tam hore? No veď toto chcem ísť. Ideme? Hej. Okolo toho medveďa obiť, hej. Dobre, poď. Tu je armor, keď chceš, môžeš zobrať. A ešte poď ešte tu, z druhej strany. Ja iba berem veci, tu stade ešte tu je vchod. No veď ja viem, a teraz chod dovnútra. Sú tu naboje, môžem? Áno, a ešte dovnútra, poď. A tam je čestka. Tam nech to bude asi. Čestka tu je. Tam je to? Nie. Zoberiem. Počkaj, on mi nezabraň. OK, mne padolka. Tu je čestka, Kubo, tu je čestka. Nie, netreba. OK. Ja už som ju aj tak otvoril. Aha. A mne padol oštep, dobre. To je dobré. Hej. Nie. Ale máme dosť dobrý dámy. Už idú tí šmejdi. To by bolo blbé, keby sme zomreli na nich, nie? Ale nemyslíme. Tá, dve tie. Dobre, takže prvý strelci, hej, tu je prvý strelec, bum. Dobre, prvý dole. Bum. Dobre, a ja som na dnu. Dobre, ďalší dole. Ešte sú tu strelci. Nie, už iba ty. OK, to dáme. Oni sú silní. Dobre, Kubo, poď, tu i na nám, hej. Kubo, poď sem, hej. Počkaj, toho zabijeme. Nemíňaj si na boje. Poď, hej, bacha, počkaj tu. Dobre, draty.
Ešte poďte, no poďte chlapci tu. Kubo, poď sem. Počkaj, pozeraj. Jeden a dole. Dobre, máme. Super, zober si na boje kľudne. Díky, môžem? Hej, počkaj, ešte tu je jeden. Počkaj, ja ho navediem. Kubo, poď naveď. Počkaj, poď sem, kultista. Poď sem. Nacista. Aha. Nacista. Poď. Dašo? Však máš ten. Hej. Dobre, dám do stroja, hej. To je dobré. Bum. Dobre. Paráda. Aj oheň máme celkom dosť plný. Dobre, ideme. Oheň, dobre. Má veľkú výdrž. Hej, no. Sykať, hej. Patrí, poďme, no. On sa bojím, že nám zalaguje hra. A nepôjdeme zabiť medveďov niektorých. Potom. Ďalšie info. Vlk bude také veľmi. No. Na hlavne. Koľko dreva. Veľa, ne? A ešte nie je všetko, počkaj. Hej, mňa zasypalo! Ty auto, koľko tu toho je? Posled. A počkaj. No, poďte. Ľudia! Toto je krása! Dobre, zbieraj, hej. To sme si nezažili. Toto ešte ľudstvo nezažilo. Mňa by zaujímal, aký je rekord v tomto. Ty počúvaj, toto bude veľa toho tam. Čo sme pokladali? Mám plný backpack. Môžem ja všetko toto urobiť? Nie, ja chcem. Ale Kubo, tu si nechal aj medzery. Ale ja už kraftím. Ale ja, hej, nechaj mi, zvyšok mi nechaj. Dobre. Ty chod tam tú stranu, ale žiadne medzery, hej? No tam sú také malé, nechcem. Ja za chvíľu máme hotovo. Ty vole, ešte nám treba, nevadí. Koľko? Ešte raz tak a... Dobre, ja idem sadiť, aj tak máme sadeníček stále dosť. Aj mňa naháňa. Dobre, po jednom, hej, sme si... Ja som v kľude. Nie, medveď, nesekaj sa, prosím, lebo ty sa vrátiš späť a to není dobré. Dobre, máme. Ti ma zabije? Nie, skoro. Kašli na jedlo teraz. Ja som pobral nejaké. Bo ja som hungry. Dobre, poď, máme ďalšie hotovo. OK. A to sa nedáva naspäť, nie? Že to sa zabíja po jednom, hej? Že nepridávajú sa potom. Nie, čo si. Dobre. Rýchlo daj si, aby si nezomrel. Možno aj ja nie? Už nie je. Či počkaj, je v ohni. Počkaj, sú tu... Kubo, mňa zabije skoro. Čo mám robiť, Iha? Dobre, bacha, hej, tam je. Neboj, v pohode. Dávaj si na oblaky. Hej, pozerám. Ja som zo zelenou. Mňa nevadí, keď narazí, ja mám dosť. Dobre, pohode, trafím. Dobre. Potrebujem díky. Ďalšie jedlo, Matej. To sa inak nedá. Kubo, vyrastli stromy. Dobre, ide. Tu máš ďalšie jedlo. Mati, naprv sa najjedz. Dobre, prepáč mi. To je z teba. Nie, ide túto noc ty. Hej. Možno to už budeme mať aj dokončené. Tak neviem, jak sa tu nám dostanú. To je pravda. Ale aj tak ich budeme musieť zabiť. Oni tam ostanú. Dobre, máme. Stojí. Môžeme. Všetko dobro.
Nechaj aj mne niečo, hej. Ten, kto koľko zdvihne? 3? Počkaj, 3, 2, 1. Ja som stihol 2. Ja 4. Brr. Idem tu, počkaj tu. Matej, tu ja teraz. Dobre, sorry. Vynechať. Kámo! Dobre, nie? No máme to. No teraz poďme nejaké jedlo získať, po som hladný ako vlk. No a jak sa dostaneme vlastne von? Dnu myslíš? Aj dnu. Však vonku po stanoch. Vonku je ľahké, ale nevadí. Zasa more. Počkaj. Nenávidím počať kvôli tým bleskom, inak by mi to nevadilo. Jak sa chceš teraz dostať? Bacha nad tebou. Jak sa chceš dostať? Počkaj, kľud. Aha, cez tento strom. OK. Pozeraj. Áno, presne. A tu je aj diera, cez ktorú sa dá dostať. Áno? No, áno. Takú cisti sú hlúpi. Hej. Ukáž cez jakú? Tu, musíš si približiť kameru a takto. Dá sa, Nevadí. Áno. Hej. Wow. Kubo, ty si gej. Čo ťa zabijú? On sa dostal dnu! Oni sa dostávajú dnu! Podrbanci. A ja som hungry. My už potrebujeme. Počkaj chvíľu. Ja zomriem. Dobre, druhý. Už iba jeden ten. OK. 13. Či 12, sorry. Mám tu najlepšiu sekeru. Čo? Bože. Jeden, dva, traja. To dáme? Nie, ešte. Nie, traja, hej. 4. Som ich nákal na sebe. OK. Ty počúvaj, ja ho zabijem. A ja. OK, ľudia. Sme prehrali a toto je koniec videa. Čaute!